To, že povedala, že by z kuracej pečenky umrela, mi už prišlo trochu prehnané. Katka dostala alergiu na pečeň podľa mňa po ceste od vchodových dverí k jedálenskému stolu. Akože čo v súťaži, ja nemám povedať pravdu, mám klamať? Áno, radšej si mi mala klamať napríklad. To vážne? A si istá, že si úprimná? Radšej sedieť na záhrade so zeleninou ako niekde v krčme s fľašou. A keď som sa pozrel okolo seba, tak Katka mne bolo zle. Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.